Je to ako jemný dotyk svetla, ktorý rozžiari naše duše nádejou. Aj takýmito slovami by sa dalo opísať svetlo adventnej sviečky. Tá prvá sa v našej obci už rozžiarila. Adventné stretnutia sú v Tekovských Lužanoch peknou tradíciou, kde každý týždeň predstavitelia jednej z cirkví v našej obci poslúžia slovom a skutkami, ktoré vnášajú pokoj a zmysel do adventných dní. Prvú adventnú sviečku aj s požehnaním adventného venca tradične zažal farár miestnej rímskokatolíckej cirkvi Anton Žovic. Všetkých vás pozdravujem, milí obyvatelia Tekovských Lužian a okolia. Máme prvú adventnú nedeľu, stretávame sa aký každý rok tu pri obecnom adventnom venci, ktorý je tento rok obnovený, nový, tak sa z toho tešíme a ideme ho požehnať. Požehnanie znamená, že si voláme Pána Boha medzi seba, že práve cez tie veci a symboly oslavujeme Boha, jeho lásku a jeho blízkosť pri nás. Začíname adventný čas, ktorý je prípravou na čas vianočný, ale je to liturgické, môžeme povedať, že liturgicky je to svoj čas, teda advent, ktorý prežívame, má 4 nedele, obdobie 4 adventných nediel. Každá nedeľa symbolizuje novú sviecu na adventnom venci a my sa práve cez advent pripravujeme na príchod Mesiáša, ale zároveň advent ide tak trošku hlbšie do nášho života a nehovorí len o tej príprave na Vianoce, ktorá bohužiaľ v tomto svete je častokrát len vonkajšia, ale ide o tú prípravu na stretnutie s Pánom. My veríme vo večný život, o to, že Boh nám pripravuje večnú vlast v nebesiach a my práve, že túžime potom naozaj stretnutí sa s Ježišom, potom jeho príchode a chceme sa na ten príchod Ježiša medzi nás pripraviť, zároveň sa pripraviť na ten život s ním, lebo veď život s Ježišom je neustála radosť, ale zároveň život s Ježišom je nebo, ktoré si musíme svojim životom, tým pozemským životom aj zaslúžiť. A na to sa my pripravujeme na tejto zemi a to nám pripomína aj advent, dobre sa pripraviť na večnosť, na svoju vlastnú smrť, aby nás Boh našiel pripravených a raz sme sa mohli k nemu dostať do neba. Takže všetkým vám prajem požehnaný adventný čas, aby ste sa dobre pripravili na Vianoce, ale nezabudnite sa pripravovať aj na to stretnutie s Pánom. On urobí koniec hriechu a každému zlu povie dosť. Pre spravodlivých je tu dôvod pre radosť. Kým ten čas príde, Pán čaká na mňa, aby moja cesta bola pred ním priama. Verím pevne, že Boh človekom sa stal a prežil všetko, čo kedy človek prežiť mal. Spoločné adventné stretnutie nám ponúkajú možnosť spolu prežívať obdobie adventu, kedy v nás ožívajú spomienky, pripomíname si tradície, odkladáme bokom životný stres, zabúdame na nepríjemné sváry, uvedomujeme si silu rodiny, priateľstva, lásky, úcty a obetavosti. Som veľmi rád, že i dnes sme si našli cestu na naše námestie k obecnému adventnému vencu a spoločne slávime tento milý sviatok. Tradičnou súčasťou adventných stretnutí v Tekovských Lužanoch sú aj mini vianočné trhy. Holly hanging across the door, neighbors singing tales of... Ponúkame čaj, kávičku, varené víno na zohriatie, hoci chvála Bohu, nie je dneska zima, ale aj tak to dobre padne po obede. Nech sa páči, na zdravie. Without a care, 'tis the season most everywhere. Ponúkame výrobky, ktoré vyrobili naši pani učitelia, pani učiteľky. Šikovní, kreatívni, ako každý rok. Tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street. Presents tied up with a string for you and me. Horúcu čokoládu,
cukrovú vatu, vianočnú. Bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same. Waking up on Christmas Day. Waking up on Christmas Day. Tinsel wrapped around the tree. Snowflakes dancing